Včerajšie sa stalo skutočnosťou. Priatelia, krásne dobré ránko vám želám. Nachádzam sa na začiatku cestného stúpania na Inovec. Dneska som sa sem dopravil opäť autom a plán je taký, že dnes budem dobíjať Inovec z všetkých možných strán, ako sa to dá. Tých možností je niekoľko. Je to buď toto klasické stúpanie cestné, potom tu máme stúpanie po skratkách, ktoré som tu už tiež niekoľkokrát točil. To ide v podstate, kopíruje cestné stúpanie, občas ho pretne, ale celý čas idete po lese, po lesnej ceste, respektíve malé úseky sú tam po asfalte. Ďalšia možnosť, a tou začnem pravdepodobne, je vystúpanie na Inovec po turistickej červenej značke. To mám v pláne už dlhodobo, je to taká pomerne dosť náročná trasa, nechodí tam veľa cyklistov a dlhšie už mám to v hlave, že vystúpam na Inovec stadiaľ a dneska si myslím, že asi nastal ten správny čas. Takže tu máme 3 cesty a potom ešte tam existujú nejaké ďalšie alternatívy cez Dubodiel a tak ďalej. Uvidím, alebo sa dá spustiť teda na opačnú stranu smerom do Stankoviec a odtiaľ si to vystúpať opäť. Možnosti sú a ja mám dnes na to čas, nejaké zásoby som si zobral do auta. Keď bude treba, tak sa tu vždy zastavím a niečo si zoberiem, zobnem, napijem sa a tak ďalej. Takže uvidíme, ako bude vyzerať to dobíjanie. Nerobím si nejaké smelé plány, proste pôjdem a sám som zvedavý. Má byť pomerne horúco, takže aj to ma môže veľmi rýchle odradiť. Tak uvidíme, priatelia. Každopádne poďte sa so mnou pozrieť na rozmanitosť Inovca a na množstvo cestičiek, ktoré tu existujú. Zahajujem prvé stúpanie na Inovec a zahajím ho po tej najjednoduchšej ceste po asfaltke. Už asi neviem koľkýkrát za svoj život, aj keď ja teda nebicyklujem až tak dlho, tak intenzívne asi koľko? Posledné 3 roky, ale počas tých 3 rokov som sa tu nastúpal neurekom. No to je taká klasika. Často tu chodím na graveli. Na nejakom cestiaku so širšími plášťami to dáte tiež, ale treba si dávať pozor potom najmä v jazde, lebo sú tu výmole a podobne. Každopádne je to asi najľahšie stúpanie na Inovec. To je taký krásny stromový tunel, ktorý vás chráni pred slnkom. Toto bude ideálne neskôr, keď bude viac horúco. Už tie stúpania po skratkách sú trošku odkryté. Niektoré pasáže tam viem, že sa budem moriť. Ale dneska, keďže mám dole auto a väčšinu vecí ostalo v ňom, tak si stúpam bez batohu, čo je taký nezvyk a to je celkom príjemné. Ono sa to nezdá. Aj niekto z vás fanúšikov mi to písal do komentára, že nie je určite jednoduché to udýchať a rozprávať do tej kamery, keď človek šlape náročný kopec. Plus, ak si k tomu pridátate, že mám na sebe batoh, ktorý má celkom slušnú váhu vždy, lebo nosím tam všetko na rade, mám tam aj náhradnú dušu, ak by náhodou bezdušáky zlyhali. Mám tam nejaké jedlo, nejaký náhradný dres, nazbiera sa to, vodný vak, hydrovak, nazbiera sa to, tá váha, plus samotná kamera váži, hej, to nie je žiadne pierko tiež. Takže áno, nepridáva to na komforte určite, ale ja už som si na to zvykol, takže pravdu povedať už nejako nevnímam. Ale áno, vždy potom, keď idem len tak naľahko
bez kamery, bez batohu, tak vždy mi to napadne, že jak parádne sa ide na ľahko. Ani som sa nenazdal a som na Inoveckej chate. Takto keď začnete priamo pod Inovcom, to bolo extrémne rýchle. Na to nie som zvyknutý. Vždy mi väčšinu času zaberú tie presuny na začiatok stúpania. Takže takto to viete eliminovať. Pokiaľ sa vyslovene chcete sústrediť na stúpanie, dať si ho niekoľkokrát, tak je to dobrá alternatíva. No. A ja teda vyšlapem asi až hore na rozhľadňu Helena. Inovec je taký magický kopec. Pre mňa má v sebe veľkú energiu. A možno pre ľudí, čo žijú tu v okolí, tak verím, že viacerí to vnímajú podobne. Lebo zo strašne veľa miest zo spodu, z mesta a okolia, keď sa pozriete, tak vidíte ten Inovec tým, že je taký majestátny. Najvyšší kopec vlastne tuto v okolí, tak z každej svetovej strany ho je vidno. Sú pre ňo charakteristické dva vojenské vysielače. A mňa osobne aspoň vždy, keď sa na ňo pozerám z mesta a okolia, zo spodu, tak ako keby ma vždy volal, že poď sem, že poď si na mňa vyšlapať. Som tu sám, potrebujem spoločnosť. No a potom o to viac si to človek váži, keď si to vyšlape a ocitne sa zrazu hore pri tých vysielačoch na rozhľadni. Tak je to také pekné, príjemné zadosťučinenie. Inak, čo sa týka Inoveckej chaty, tak bola postavená, ak sa nemýlim, už v roku 1921 prvýkrát. Potom ju zbúrali a v nejakých 30 rokoch ju postavili opäť. Už nejako tak teda modernejšie. Potom počas vojny ju Nemci vypálili. No a následne bola teda postavená opäť a s tým, že teraz neviem v ktorom roku prebehla tá finálna rekonštrukcia. Je tam možnosť prespatia, sú tam dve také hlavné budovy, je tam reštaurácia, kde veľmi dobre varia. Inovec tenkrát poprvé, je tu parádny vzduch teraz, parádny. Chladnejšie samozrejme ako dole. Nádhera. A tu je už jeden z tých spomínaných vojenských vysielačov. Rozhľadňa a druhý vysielač a ja to točím dole. Pekný deň. Že? Celý deň budeš tu. A celý deň nie, hádam. Ale nemám to ešte ani vlastne sám usporiadané, že čo chcem, ale chcem tu proste chodiť, ale vždy inak. Aha. Vieš, že chcem dať, teraz som dal cestu, potom dám skratky, potom dám tú červenú. Tak rozhľadňa Helena druhýkrát dnes a spravil som trošku malú zmenu v pláne, lebo som stretol nikoho iného ako ďalšieho inoveckého vlka Stana Chorváta z Cykloshopu. Takže dali sme si spolu opäť asfaltku a Stano mi porozprával svoje zážitky z etapového závodu, kde bol. Kde to bolo? V Schladming v Rakúsku. A ak chcete vedieť o tomto etapáku viac, tak si pozrite buď kanál Cykloshop alebo kanál Prepnutý biker. Bude to tak na preskačku, išli tam ako dvojica, súťažili a Áno. Je z toho pekný rekord proste, keď chcete vidieť, ako to vyzeralo. Budem radi, keď si to pozriete a
Dajte aj prepnutému bikerovi follow, pretože to máme tak na preskačku, jedna etapa tam, jedna tam, takže je to také zaujímavé, pekné a určite odporúčam, pokiaľ si chcete šáhnuť na dno. No, Stano si na dno šahol, však obidvaja si tam šahli na dno, čo som počúval, takže sám som zvedavý potom na tie videá. No a Stano si teraz pôjde asi po svojom a ja si tiež pôjdem zase dole a vyskúšam asi tú červenú, to bude to najväčšie peklo, to mi Stano už tu potvrdil, takže som zvedavý, či tam nezomrem niekde. Stano objavil novú skrátku z Inovca, akurát treba bicykel niesť na pleci. Ale nie, tuto bola cestička voľakedy, ale klasika, no. Rozdrbali to tu, teraz to tu vyzerá jak po apokalypse. Ale aj to je Inovec. Alebo Slovensko, no. Tak. A tu už to bude hádam zjazdné. Som na úrovni radaru a začínam stúpanie po červenej turistickej značke na Inovec, na Inoveckú chatu. Bude to záhul. Išiel som tady to raz behom, som behal hore aj dole a bol to záhul. Na bicykel to bude záhul. Nevadí, aj o tom je prekonávanie výziev, prekonávanie samých seba. No jeba. Stano hovoril, že tu mám vychytať nejaké poháre na strave, ale keďže chcem byť na Inovci dneska dlhšie, mal by som vážiť tempo. Keď sa tu teraz rozbijem, tak čo potom? A že tu chodia iba psychopati. Už asi. Na obranu červenej sú to aj pasáže, kde si viete oddychnúť. Výhľad na Trenčín. Zatiaľ veľmi dobre. No toto je to. Okay. Kde si nie som istý. Sakra. Dúfam, že dobre. Please, yes. A tu už je pekelne horúco. Fuck. Najťažší úsek.
No, sú to krásna lúka. Wow. No, masaker. Mám to za sebou a bolo to zaujímavé. Fakt zaujímavé. Bol tam jeden úsek, kde som musel zosadnúť. Žiaľ. No, otázka sa natíska, že či to bolo moje najťažšie stúpanie doteraz. Úprimne, asi nie. No, boli tam príliš exponované úseky, príliš strmé, ale boli tam aj pasáže, kde sa dalo vydýchnuť, dokonca aj občas mierny zjazd. Takže máte tam kde si vyklepať a v tých exponovaných úsekoch proste treba chytiť rytmus a treba chytiť dobrú stopu, aby vás tam neprešmyklo, lebo potom už tam nenaskočíte na bicykel. A ten jeden úsek, kde som teda, zasadol som ešte teda dvakrát, bol strom cez cestu, cez ktorý sa nedalo bez zosadnutia prejsť. A ostatné bolo šlapateľné a ten jeden úsek, kde som teda to nevyťahol hore, tak ja neviem, však asi sa nájdu borci, čo to dajú, určite sa nájdu. Tuto v Trenčine ich máme dosť. To sú presne tí psychopati, ktorí tam na tom úseku majú najlepšie výsledky ako Stano, čo som ho dneska stretol z cykloshopu, Vlado Jelinek Jelo s bitmi týmu. Sú tam ešte ďalší takí trenčianski psychopati, no. To keď si pozriete potom ten segment na Strave, tak ich tam pekne nájdete na uskladaných. Už také známe mená tu pre Trenčanov. Inovec tenkrát po tretí. A už cítim teraz taký útlm. Najvyšší čas sa spustiť k autu a niečo zjesť poriadne. Dať si nejaký voraz. Čo všudy zatiaľ 40 km, 1780 výškových metrov. Priatelia, prvá pauza a už som ju potreboval, už som cítil, že ten posledný vyšľap teraz na Inovec 3 bol dosť kritický, najmä ten záver. Ešte po chatu sa to dalo, ale už potom po rozhľadňu už bolo to kritické. No, tak pučím teraz niečo, málo čo som si doniesol a neuvedomil som si jednu dosť dôležitú vec, že som sa spoliehal na to, že bude otvorená chata, dnes je pondelok a síce som tam, tuším, práve minulý pondelok bol tiež a najedol som sa tam, ale mám pocit, že teraz dnes je zatvorená, respektíve iba pre hostí, ktorí tam spali nejaký, tak dostali raňajky a zvyšok a potom to asi zavrú. No a ja som sa spoliehal, že si tam budem chodiť čapovať vodu a že sa tam aj nájem, no tak trošku mi to asi skríži plány, nevadí. Tak teraz si trošku orazím a najbližší výšľap bude na Inovec po Skratkách. Takže to bude po lese, občas prekryžujem asfaltku. Dosť veľa tam bude už slnečných pasaží a už cítiť, že horúco, slnečko už riadne práží. Tak verím, že sa teraz oklepem a že to bude lepšie. Uvidíme. Každopádne momentálne, aktuálne sa hlásim z pauzy v motorovom vozidle. Zahajujem 4. stúpanie po Skratkách a teda väčšinu to budú takéto cestičky, ako vidíte.
teraz. A väčšinou to budú aj celkom prudké sklony. A budem tak križovať asfaltočku priebežne. A sú to vlastne turistické značky. Začína sa žltou, potom je to dvakrát zelená. Až na chatu. Trošku som sa posilnil. Aj sa mi dobre sedelo. Teraz trošku ťažšie rozbieha opäť. A tá chata mi skrížila plány, jak som spomínal. Beriem si teraz hore obidve fľaše. A buď sa mi tam podarí dostať k vode na chate, alebo pôjdem potom smerom do Stankoviec. A tam je studnička. No a vyšlapem si Inovec 5. krát odtiaľ. Kúsok pod chatou je studnička, kde si potom teda zoberám 2 plné fľaše. Takže to je plán B. Vidíte, križujem cestu. A zase žltá, turistická. Žltá je za mnou, zelená hore sa otvára predo mnou. Krátky úsek po asfaltke. Slnečko prípeká. A je to stále šlapanie hore. No a celkom mám dosť, no. Nebudem vám klamať, ale čo si vymyslel, to si pekne teraz realizuj však. No. Ale môžem byť rád, že môžem byť na bicykli takto v týždni, však nemám sa čo sťažovať. Prvú zelenú mám za sebou a odbočujem teraz na druhú zelenú turistickú. Tento segment na Strave sa volá Zelená rozkoš. Veľmi pekne pomenovaný segment. A sú to všetko také výživné začiatky týchto turistických. Potom sa to trošku zjemní, ale dáva to zabrať. No. Som 4. krát na chate a skutočne je zatvorená, takže ja už teraz nejdem hore na rozhľadňu, ale spustím sa dole smer Trenčianske Stankovce. A tuto kúsok je studnička, tam si doplním zásoby vody a vyšlapem si to zase na Inovec z tejto strany. A nech máme aj tu 5. stúpanie odlišné, iné. No a potom uvidím, potom je dosť možné, že to zabalím, pretože nebudem mať čo jesť, no. Som sa príliš spoliehal na služby Inoveckej chaty a môžem odprísať, že minulý pondelok som tam sedel, mal polievku. Toto je moja záchrana dnes. Studnička Jazviny, keď si pamätáte, tak ku koncu roka som tu chodieval, oni to tu trošku prestavovali, obnovovali a stále som vám tu dával nejaký update, tak toto je vlastne finálne riešenie a tá voda je perfektná, je tu neskutočne silný prúd. A ja som si doplnil jednu fľašu, druhú som si tu schoval a po ceste hore si ju zoberiem. Krízová situácia si vyžaduje krízové riešenie. Ja sa nakoniec spúšťam do obce Selec. Tam vyrabujem miestne potraviny. Napojím sa. Uspokojím moju potrebu po cukroch a zahájim odtiaľto 5. stúpanie na Inovec. Takto sa podliezajú rampy v priamom prenose.
že prvá pomoc, sacharidová prvá pomoc. Niekto má lekárničku a niekto má balík sladkosti. To je na zdravie. Poďme doplniť. Zahajujem 5. stúpanie na Inovec. Obce Scelec. Tento segment sa na strave volá Od Žižalky k oblakom a je zaujímavé sledovať názvy niektorých segmentov a hľadať za tým príbeh, osud, nejaké, ja neviem čo, lebo tie názvy, keď si ich všímate, niektoré sú fakt až by som povedal také umelecké, epické a určite majú nejakú výpovednú hodnotu. Určite sa za tým schováva možno nejaký pekný príbeh, možno niečo v spojitosti s danou krajinou, s daným rázom krajiny a tak ďalej. S osobou, ktorá to vytvárala, čo sa dialo počas jej výstupu, alebo no, tu by sme mohli špekulovať o tých teóriách však. Za mňa jeden z najkrajších názvov, to som tu už spomínal, segmentu na strave, je segment s názvom Horizont udalostí. Aj dneska som spomínal segment Zelená rozkoš a tak ďalej. Ani obláčik na oblohe, pofúkuje vetrík. Ja si odkrútim ešte tento 5. raz. Ak sa bude dať, tak vybehnem až hore na rozhľadňu a pustím sa k autu a pravdepodobne túto ságu výstupov na Inovec na dnes ukončím. Neviem, či to je vidno, ale tam vľavo Inovčák hore. Ja pôjdem okolo Čierneho vrchu cez Hradisko. Takéto klasické moje stúpanie na Inovec, ktoré tiež absolvujem veľmi často. Väčšinou teda začínam niekde v strede medzi Stankovcami a Selcom je odbočka. Tentokrát idem od Selca, keďže som tam bol v tých potravinách. Mám tú cestu asi najviac nachodenú zo všetkých, ktoré som dnes prešiel. A ešte je mi chronicky známa. Tadeto sa chodí aj na Bikefeste Kalnický maratón, kde sa tu stredná a dlhá trať. Presne toto stúpanie na Inovec. Toto stúpanie je náročnosťou asi také ako to cestné stúpanie, by som povedal. Keď to mám teraz porovnať, tak suverene najťažšie bolo to po červenej turistickej, potom po skratkách a toto stúpanie a to cestné je zhruba na rovnakej úrovni, čo sa týka náročnosti. Piatýkrát som pri chate a vyšlapem si to ešte hore na rozhľadňu a potom padnem k autu. A tam potom si spravíme nejaké zhodnotenie toho všetkého dnešného pojazdu.
posledné metre stúpania. Wow, masaker, priatelia. Dneska som si šiahol slušne na dno, ale skúste to aj vy občas spraviť. Je to zážitok a budete si to pamätať dlho. Vystúpiť z komfortnej zóny. Priatelia, Inovecká saga alebo taký falošný Gerlacho Inovecing je za mnou. Falošný pretože mal som cieľ stále Inovec, ale nedával som ho po tej istej ceste, tak ako sa to robí na Gerlachingu, kde stúpate ten istý kopec, vlastne to istou trasou, až dokým nenastúpate 2655 výškových metrov. Takže taký falošný Inovecing to môžeme nazvať. Dneska som vystúpal dvakrát po asfaltovej ceste na Inovec, jedenkrát po červenej turistickej ceste, jedenkrát po skratkách na Inovec a jedenkrát od Selca. Takže toľko to, dokopy som mal 3030 výškových metrov, takže super. Trvalo mi to skoro necelých 6 hodín v sedle, poriadne ma boli zadok, musím povedať. A dokopy to bolo nejakých 80 aj čosi kilometrov, takže toľko to, priatelia, cieľ splnený. Dneska som si splnil 2 ciele, prvý bol nastúpať 3000 výškových a druhý bol dať si turistickú červenú, náročnú, na bicykli. Takže skvelé, ak chcete ďalšie podobné videá, tak dajte odber, veľa z vás odber nemá, pozeráte tento kanál, ale nemáte odber, tento kanál si to pre jeho ďalšiu existenciu proste pýta. Inak sa neprebojuje medzi nejakými ostatnými podobnými a väčšími. Taký algoritmus nepustí nás proste, tak si to vymysleli. Potrebuje človek, aby bol úspešný, odbery, lajky a komentáre. Takže píšte, hejtujte, robte čo chcete. A ja každému sa budem snažiť odpovedať vždy. Ďakujem tým, čo píšete. Veľmi ma potešia vždy komentáre. Rád si ich čítam a rád teda interagujem. Priatelia, majte sa krásne. Ja pôjdem domov a zožerem asi všetko, čo tam nájdem. Majte sa krásne a nezabúdajte všetko robiť s dušou. Ahoj, čau.